No, ďalej tu máme masky a hydrogelové vankušiky. Pozerám, že na ruky a na nohy už tu mám len toto. Tam je aj na ruky, aj na nohy. To je, neviem, či z Actionu, alebo skade to mám. No a mám tu toto jedno balea, takže to vyberám do projektu. Budem si musieť doobjednať, lebo teraz, jak nosím šlapky, žabky, tak mám väčšiu spotrebu tých masiek. Potom tu mám tieto dve od Asante, tieto tri od Garnier. A potom tu mám tieto krémové balea a z tých by som si zobrala, to sú vlastne dve, takže tieto pistáciové. Tu mám Oriflame a baleu. Ďalej tu mám tieto korejské masky. Aj z nich si nejakú jednu vyberiem. Napríklad túto. Alebo túto dáme. Beauty of Joseon. No a toto všetko sú balea masky. Takže určite vyberám s vitamínom C. A na budúci týždeň idem akože na dovolenku. Budem u rodičov, takže určite si zoberiem aspoň dve. Zoberiem si túto a vyskúšam túto. No, potom tu mám dve masky na pery. Jednu si určite zoberiem. Toto sú nejaké Medicube peelingové podušky alebo vankušiky. No, toto sú vankušiky pod oči. Takže tiež vybereme aspoň dvoje. Takže zoberiem si tieto a to je jedno, tieto. No a potom tu mám ešte vlastne toto trio masiek, toto od Mantle. No a odtiaľ som zatiaľ použila len túto zelenú masku, takže tá kľudne môže ísť do projektu. A potom tu mám ešte takú nočnú masku korejskú, probiotickú. Tá pôjde tiež. Tieto hydrogelové vankušiky sú nové a ešte vám ukážem stav týchto dvoch produktov. No a vankušiky by som povedal, že je to tak asi viac ako polovica. No a táto probiotická nočná maska tam už mám iba na spodku, takže tá ide do projektu.